Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní kanálu Changed, zmenený. A chceme urobiť takúto sériu o Božích menách a budem hovoriť o Božích menách na základe starej zmluvy. A nechcem to robiť kvôli tomu, aby sme mali väčšiu hlavu, viac teoretické vedomosti. A naozaj túžim potom, aby to nebolo len o akademických vedomostiach a o tom, čo vieme o Bohu povedať. Ale chcem to urobiť preto, aby sme spoznali Boha v jeho plnosti, v tom, kým je a tak, ako sa ukazuje. A verím tomu, že to spolu zvládneme. Bude toho trošku viac. A toto prvé video chcem urobiť také trošku teoretickejšie. Ja chcem dať tomu taký teoretický základ. A pozrieme sa na 3 také Božie mená na základe starej zmluvy. Trošku si ich rozoberieme, a aby sme sa dostali do toho, čo vlastne Boh o sebe hovorí. Keďže čítame Bibliu buď po slovensky, po anglicky alebo v inom jazyku a nemáme prístup k originálu alebo mu až tak nerozumieme, tak sú pre nás tie originálne Božie mená, tak ako sa Boh predstavuje, trošku zahalené. A trošku to teda rozguzlíme a verím tomu, že to bude dobre. Tak sa na to poďme teda spolu pozrieť. Prvé meno alebo prvý titul, ktorým Boh je v starej zmluve nazvaný a ktorý vidíme, je meno El. El je jednotné číslo Boha a množné číslo je Elohim. Množné číslo je použité oveľa viackrát. Je použité okolo 2400 krát v starej zmluve a El je použité len asi 250 krát v starej zmluve. A prvý taký dôležitý bod, kvôli čomu tu vidíme tento rozdiel, je, že Boh sa od začiatku predstavuje ako jeden Boh, ktorý zároveň o sebe hovorí ako v množnom čísle, ako bohovia, ale je to jeden Boh, ktorý sa predstavuje, že je viacero osobností. Čo vidíme v celej Biblii, že sa nám to otvára a rozguzľuje, keď príde Pán Ježiš Kristus a zrazu vidíme, že je Boh Otec, Boh Syn a vidíme Boh Duch Svätý, keď príde aj zoslaný na letnice. Ale Boh už v celej starej zmluve sa predstavuje týmto menom a stále o sebe, alebo veľmi veľakrát sa o sebe hovorí ako Elohim v množnom čísle. A Elohim, El, je od slova sila alebo moc. Čiže El znamená sila alebo moc. A Elohim, a v starej zmluve Boh používa toto meno viackrát a vidíme, že Boh hovorí o sebe a keď použijeme meno Elohim, hovoríme o Bohu, ktorý je Boh stvoriteľ. A Boh, ktorý je Bohom, ktorý všetko stvoril, ktorý má všetku moc a ktorý je úplný Boh všetkej autority a všetkej moci. Čiže rýchla rekapitulácia. El je jednotné číslo, Elohim je množné číslo, použité 10-násobne viackrát ako El, singular. A Boh sa predstavuje ako Boh. Ako ten, ktorý má moc, ten, ktorý má silu a ten, ktorý je tvorca všetkého. Toto je prvé meno, s ktorým sa budeme stretávať. Druhé meno je Adonai. A paradox opäť je, že Adonai je množné číslo a nie je to v jednotnom čísle. A v starej zmluve sa používa okolo 400 krát toto meno a znova je to množné číslo a Adonai znamená pán, znamená vládca. V Biblii je to často preložené ako pán. A Boh sa predstavuje ako niekto, kto je pánom a kto má vládu. Boh o sebe hovorí, že on nie je len Boh, Elohim, ktorý je Boh, tvorca, ale je aj Adonai, ktorý je pán a ktorý je vládca zároveň. A keď sa na to pozrieme, takmer vždy je použité toto meno v množnom čísle. Naozaj v jednotnom čísle je použité v starej zmluve vždy, keď sa hovorí o človeku. Keď sa hovorí ako o pánovi a o niekom, komu dávajú titul, že je pán, tak je vždy použité slovo Adon. Je to jednotné číslo. A taký jeden zaujímavý paradox je napríklad v Žalme 110.1, kde Hospodin, čo ďalej uvidíme, že je Jahve, alebo Jehova, hovorí, a tam hovorí o pánovi Ježišovi Kristovi a tam je napísané Hospodin povedal môjmu pánovi. A tam hovorí Adon, môjmu pánovi, jednému, posaď sa po mojej pravici. Čiže tu vidíme, že Boh hovorí o sebe a oddeluje samého seba a hovorí v množnom čísle a potom povie, že môjmu pánovi, nech sa posadí po mojej pravici. Čiže Boh zrazu ukazuje, že je jeden Boh, ale zrazu je tam ďalší rovný jemu. A tu už ukazuje, že to bude Pán Ježiš Kristus, ktorý aj v Novej zmluve vidíme ten verš, kde Boh hovorí, že sa posadí po pravici Pán Ježiš Kristus, kým jeho nepriatelia mu nebudú položení za podnož. Čiže toto mali sme meno Elohim, mali sme meno Adonai a teraz sa pozrieme na asi najznámejšie meno, ktoré bolo
storočia nevyslovované Židmi, pretože bolo tak sveté, že Židia nechceli vysloviť toto meno a kvôli tomu ani nevieme správnu výslovnosť, pretože to boli 4 spoluhlásky a samohlásky sa teda doplňajú už tak povedzme tak, ako si myslíme, že malo byť vyslované. A toto meno je buď Jehova alebo Jahve. A toto meno sa teda stvorilo len zo 4 spoluhlások JHVH a Židia ho nikdy nevyslovovali, pretože bolo sveté. Toto meno je použité v starej zmluve okolo 6000 krát a prekladá sa v slovenčine ako Hospodin. A v angličtine, je to paradox, angličtina to nemá takýto výraz a oni to prekladajú s veľkými písmenami ako Pán, Lord, ale všetko je veľkými písmenami. Takto oddelujú Pán od Adonai a Pán od Jahve v angličtine, ale my na to máme výraz Hospodin. Preto keď o tom budeme hovoriť my, budeme používať výraz Hospodin a teda, ako som povedal, ľudia buď hovoria, alebo vyslovujú toto meno ako Jahve, alebo Jehova a ja budem teraz proste používať meno Jahve. A všetky Božie tituly ďalej budeme používať s týmto menom. A toto meno, čo je na ňom zvláštne, je, že Boh si ho tak povediac, ako keby dáva ako také svoje, ako keby také svoje osobné meno. Boh sa s ním stotožňuje a Boh pri ňom odhaľuje seba, kým je voči svojmu ľudu. A na to sa pozrieme neskôr, ale teraz ja vám prečítam jeden verš v Izaiášovi 42.8 a tam sa píše: Ja Hospodin, alebo ja Jahve, to je moje meno a inému nedám svojej slávy. Boh tu hovorí, že moje meno je Jahve. Moje meno je IHVH, Hospodin. A toto meno sa veľmi úzko spája s Božím ľudom a spája sa veľmi úzko so zmluvou, ktorú Boh uzatvoril so svojím ľudom. Ale na to sa pozrieme neskôr. Ja len rýchlo zrekapitulujem. Budeme sa pozerať na meno Elohim, Adonai a Jahve. Tak ostaňte so mnou, dajte odber, like, keď sa vám to páči a budeme sa vidieť pri ďalších videách. Čaute.